Našou úlohou bolo pripraviť úvodnú kampaň na e-shop s elektronikou Shopee.sk. Komunikácia e-shopov je zväčša nuda. Nebudujú svoju značku, sú len predajňami tovaru. Traja zo 4 kreatívcov v tíme priznali, že dávajú prezývky elektronike. Tisícky Slovákov prezradili, ako nazývajú svoje spotrebiče. Najobľúbenejšie mená sú Barbora, Karol a Gustáv. 30% Slovákov dáva počítačom ľudské mená, ale aj božské, ako Aštar. 16% ich volá podľa značky. 3% Slovákov im nadáva. Svoje prezývky majú aj chladničky. Vznikla tak mediálne atraktívna téma, ktorá generovala Facebook statusy, články, infografiky. Ale čo je najdôležitejšie, poľudštili sme predaj elektroniky. Výrobky Shopee majú rôzne mená a charaktery. Vedia hovoriť, spievať, tancovať. Namiesto jednorázovej akcie tak vznikol dlhoročný koncept.